A tuhle byste zaspívala? Moja krásna Ivetka, viem, že som ťa sklamal a mrzí ma to. Ale nemal som na výber. Chcem pomôcť opraviť kostol a nič iné ako bordel robiť neviem. Ne? Viem, že mi to neodpustíš, ale nevadí mi to, lebo ja len chcem, aby si bola ty šťastná. Yes, I will, if I only could, I should be. Patríš do veľkého sveta. Ja som vždy chcel nájsť trebišovský poklad a svoju princeznu. No, princeznu som našiel, aj som o ňu prišiel a ten poklad asi neexistuje. No, ale tak čo už, idem ďalej. Ďakujem. Teraz som bol dobrý najmä kvôli tebe. A budem sa snažiť byť dobrý aj naďalej, ale bez teba ja za seba neručím. Milujem ťa, Ivetka.